rozbité cesty a ich pomalá oprava. Dlhé čakanie na operácie a chátrajúce nemocnice. Pomalé tempo modernizácie škôl. Problémy v domovoch dôchodcov a sociálnych zariadeniach. Najmenej návštevníkov a turistov na Slovensku. Zanedbávanie vidieka. Žiadna podpora športu a kultúry. A toto všetko už 12 rokov. Aj vy máte pocit, že v našom kraji je ešte veľa problémov na to, aby sa chválil, aký je úspešný? Môžete to zmeniť. Už 9. novembra môžete vo voľbách do samosprávnych krajov rozhodnúť, kam pôjde ročne vyššie 100 miliónov eur. Či budeme rýchlejšie opravovať cesty a školy, či skvalitníme sociálne a zdravotné služby, či konečne naštartujeme cestovný ruch. Volám sa Tomáš Galbavý, kandidujem na post župana. Po 12 rokoch môžeme konečne spolu otvoriť župnú bránu a naštartovať nový rozvoj Nitrianskeho kraja. Zaslúžime si to.